Takže príjemný dobrý večer prajem. Moje meno je Monika Hricáková, som riaditeľkou tohto domu Quo Vadis, kde sa práve nachádzate. Nech sa páči, môžete ísť ešte ďalej si sadnúť. V našom dome Quo Vadis fungujeme spolu so 60 dobrovoľníkmi, ktorí vlastne zabezpečujú funkciu celého domu, rozličné výstavy, ktoré tu máme každý mesiac, inú prednášky, koncerty, všetko možné. Dnes večer som rada, že tu môžeme prijať a predstaviť Renátku Ocilkovú, ktorá má rôznorodé dlhodobé aktivity, je skutočne takou angažovanou ženou aj na poli gender, politickom, pro-life témach, romskej misie alebo romskej problematiky a rozličných iných bodov. Takže dneska večer nám vlastne povie o tejto gender problematike, ako hovoriť s mladými alebo s deťmi na túto tému. Tak čo sa týka nahrávania, tak všetko, čo sa povie do mikrofónu, je nahrávané. Aj na kamere to bude, potom na našom YouTube channeli nájdete túto prednášku. Potom, ak by boli nejaké otázky, tak dobre zopakovať do mikrofónu otázku, že na záver. Tak asi toľko odo mňa a prajem príjemný večer a nech sa páči, odovzdám slovo Renátke. Si nám dole hodinky, aby som si aj sledovala čas. Tak teda, zmene Božom. Príjemný dobrý večer, ďakujem za pozvanie, ďakujem aj, že vy ste prijali pozvanie. Tak by som možno na úvod chcela povedať takú jednu, dve vety, že čo je zmyslom tejto prednášky alebo tohto nášho stretnutia. Tak som sa aj modlila, aby som naozaj tak sprostredkovala tú pravdu, čo nám Boh odovzdáva alebo chce sprostredkovať. Tak zmyslom toho je vlastne tak odovzdať si navzájom tú pravdu o láske Boha k nám, že to, ako sme boli stvorení, je proste z najväčšej lásky Boha k nám. A vtedy budeme šťastní, keď budeme tomu verní, tak ako sme boli stvorení. A teda budeme hovoriť aj o tých rizikách, čo sa nám dnes možno spoločnosť snaží nahovoriť aj niektoré neúplne pravdivé veci. Asi ma poznáte, mám sa aj predstaviť? Alebo Monika odišla? Či vedúca odišla, tak sa teda aj krátko predstavím. Prečo si vlastne dovolujem hovoriť o tejto téme? Ja som pôsobila vo výbore pre rodovú rovnosť 6-7 rokov od roku 2011 do roku 2017 a vstúpila som tam vlastne s dobrým úmyslom, aby sme, pretože mi záležalo na rovnosti šanci a rovnakej dôstojnosti a rovnosti príležitosti mužov a žien. Po krátkej dobe som ale pochopila, že ten výbor sa nezameriava na rovnosť žien a mužov, ale na rodovú rovnosť. Čo som najprv nechcela pripustiť, že je to zlé, nechcela som konšpirovať, naozaj mi to ako celkom dlho trvalo, kým som to pripustila, že tam ide naozaj o ideológiu. Musela som si veľa naštudovať našich materiálov, zahraničných, nemeckých, anglických, videí napozerať, aby som pochopila vlastne, že čo sa skrýva za agendou rodovej rovnosti. A to vám dnes tak chcem povedať, aj keď si myslím, že tému rodovej rovnosti si myslím, že už každý z nás má tak napočúvanú, napozeranú, že už asi aj tomu celkom rozumieme. Takže ja by som ten úvod iba tak budem sa snažiť rýchlo prebehnúť, lebo ten úvod je vlastne historická sonda do tej rodovej rovnosti a potom by som prešla k tomu, že čo to robí s našimi mladými a ako hovoriť s mladými o tom a aj teda dám priestor na otázky, rada budem s vami diskutovať. Takže na úvod taká historická sonda, že kam siahajú korenie rodovej rovnosti, tak tie v podstate siahajú už do 19. storočia. Možno dá sa povedať, že aj do 18. trošičku. Osvietenstvo, už veľká francúzska revolúcia. Tam išlo vlastne, cieľ bol vybudovať raj na zemi bez Boha. Ale potom to 19. storočie, marxizmus, manifest komunistickej strany a teda tie diela Marxa a Engelsa, tak už tie diela hovorili o... vniesli v sebe hesla odstranenie rodiny, odstranenie vykorisťovania detí svojimi rodičmi, zrušenie teda rodiny, zrušenie vykorisťovania. Prejdem trošku k prezentácii. Animáciu k prezentácii mi robil môj 10-ročný syn a ja to teraz neviem zrušiť, preto to budú také niekedy vtipné tie vstupy alebo také pestré. Tak sa ospravedlňujem. Dobre, takže to je toto, čo som povedala o tom manifeste komunistickej strany. Takisto o diele Friedricha Engelsa, pôvod rodiny, súkromného vlastníctva a štátu. Aby sme si to lepšie zapamätali.
Dobre. Okrem odstránenia rodiny, zrušenie vykoristovania detí nad svojimi rodičmi, rovnocenné zaradenie muža a ženy do výrobného procesu už koniec 19. storočia. Hej. Verejná výchova detí. A potom teda leninizmus, 20. storočie. Lenin vo svojom diele o úlohe ženy v spoločnosti, vlastne on tam žiada odstránenie toho vykoristovania alebo hrdusenia, dlávenia ženy domácimi prácami, ktoré ju otupujú. Si ešte určite aj pamätáme z čias komunizmu. Ten vlastne známy taký komunistický feminizmus, že žena kolchoznička a s puškou a tak. No a potom za veľkou mlákou v Amerike bol vlastne radikálny feminizmus začiatkom 20. storočia. Priekopničkou bola pani Margaret Sanger, ktorá v roku 1912 napísala prvú sexuálnu výchovu, čo má vedieť každé dievča. A ona vlastne založila prvú lígu na kontrolu pôrodnosti. Ona vychádzala, to je možno tiež aj dobre spomenúť, lebo za každým takýmto zápasom je určitý konkrétny osobný životný príbeh. A teda pani Margaret Sanger pochádzala údajne z dobrej rodiny, z 11 detí a jej mamka zomrela po pôrode a ona sa pustila, vlastne bola na to nazlostená, ja sa pustila do zápasu za práva žien na kontrolu pôrodnosti, ale ona to uchopila tak, aby ženy teda kontrolovali tú svoju pôrodnosť skrze antikoncepciu a potraty. A teda založila v roku 1921 tú prvú lígu na kontrolu pôrodnosti, ktorá sa v roku 1942 pretransformovala na tú medzinárodnú asociáciu pre plán, medzinárodnú federáciu pre plánované rodičovstvo, to známe IPPF, ktorá má vlastne aj dnes dcérsku spoločnosť na Slovensku. A také známe myšlienky pani Margaret Sanger, žiaľ teda slávne, neslávne, sa preslavila týmito myšlienkami, že viac detí od schopných menej od neschopných, alebo najmilosrdnejšia vec, ktorú môže viac detná rodina urobiť svojim maličkým, je zabiť ich. Taký priekopnický moment, nie úplne v dobrom zmysle slova, mám na mysli teda, boli 50. a 60. roky, kedy vlastne americký sexuológ John Money sa začal venovať téme v podstate rodu, v tom zmysle, že to oddeľoval od pohlavia. On teda tvrdil, že rod, to, ako sa človek cíti, nemusí súhlasiť s pohlavím. A on teda túto teóriu rozvíjal najprv teda teoreticky, tú svoju filozofiu. Až teda začiatkom 60. rokov sa manželom Reimerovcom narodili dvojčata Bruce a Brian a došlo tam u Briana vlastne k poškodeniu pohlavných orgánov pri obriezke. Nevedeli si rady a tak sa teda doktor John Money ozval, že on im s tým pomôže, teda keďže sa tam poškodil pohlavný orgán a navrhol im, že ja vám urobím z Briana dievča. A preoperoval ho na dievča, bola z neho Brenda a táto Brenda vlastne od malička, aj keď pôvodne najprv nevedela, čo sa stalo, od malička vlastne vyhľadávala chlapčenské hračky, chlapčenské hry a tvrdila o sebe, že je chlapec. Stále viac teda tá Brenda, ktorý bolo pôvodne Bruce, stále o sebe tvrdil teda, že je chlapec, lebo teda bol chlapec. A keď to stále opakoval rodičom, tak potom v 7 rokoch oni sa predsa rozhodli, že spustia znovu zmenu pohlavia, znova sa naštartovala hormonálna liečba a tak. A keď mal 14 rokov, tak absolvoval znova chirurgickú terapiu a ukončila sa hormonálna liečba a znova sa stal z neho chlapec David, teda David. A potom sa aj riadne oženil, ale žiaľ, keď bol dospelý, tak spáchal samovraždu. A to je taký prvý veľký výkričník, čo dokáže urobiť experimentovanie na ľuďoch v tej pohlavnej identite. Potom druhá vlna feminizmu, sexuálna revolúcia, to si aj pamätáme, niektorí aj zo života, niektorí z kníh. Je to bolo vlastne propagácia uvoľneného sexuálneho života. V Amerike sa kontrola pôrodnosti skrz antikoncepciu stala oficiálnou politikou na boj proti chudobe. Antikoncepcia sa predávala v drogeriách. V podstate daňou za sexuálnu revolúciu, za ten uvoľnený sexuálny život boli jednak tínedžerské tehotenstva, ale potom aj vírus HIV, sexuálne ochorenie, rozvody, ale aj vírus HIV. V roku 70 tam bol vlastne prvý protest, prvý gay pride v LA, ktorý vlastne, kedy vlastne bojovali za vyradenie homosexuality zo zoznamu duševných chorôb, k čomu teda aj došlo v roku 1973 a potom v roku 92 z medzinárodnej klasifikácie chorôb.
Robert Spicer, ktorý vlastne stal na čele týchto protestov, aby homosexualita bola vyradená zo zoznamu duševných chorôb, tak keď bola vyradená, tak stratili vlastne ľudia s homosexuálnym cítením, stratili právo na liečbu, hej, lebo už to nebola choroba, tak začali protestovať a žiadali právo na terapiu. Hej. A vtedy ten Robert Spicer, ktorý stal na čele tých protestov, aby homosexualita nebola choroba, potom sa vlastne pustil do takého skúmania, že robil dlhodobý výskum na vzorke, myslím, že 200 respondentov ľudí s homosexuálnym cítením, lesieb a gejov, ktorých dlhodobo, myslím, že 20 rokov sledoval, či je možné u ľudí s homosexuálnym cítením znova sa vrátiť do heterosexuálneho života. A bola tam, tí ľudia boli riadne sprevádzaní psychoterapeutmi, kňazmi a tak ďalej a bola tam dosť vysoká úspešnosť, myslím, že 66% žien žilo potom riadnym heterosexuálnym životom a on teda pri tom akože potvrdzuje alebo priznáva, že veľkú rolu v tom zohrávala viera alebo to, či boli veriaci. Potom vlastne rodový feminizmus nabral také reálne kontúry v roku 95 na pekingskej ženskej konferencii, kedy sa prvýkrát oficiálne zaviedol termín rod, gender. To ste si možno aj mnohí už prečítali v tej knihe od Gabriely Kuby Globálna sexuálna revolúcia, kde sa vlastne uvádza, že tie ženy z tretieho sveta údajne mali problém s termínom pohlavie, v angličtine sex, takže sa žiadal jemnejší termín rod, gender a teda to bol údajne dôvod, kedy sa to zaviedlo do oficiálnych dokumentov. Tam došlo aj k takým manipuláciám počas tej pekingskej ženskej konferencie, že sa ten dokument schválil vlastne až po oficiálnom skončení a práve tie ženy z východnej Európy a z tretieho sveta si nemohli prebukovať letenky a zostali tam viac menej iba zo západnej Európy a z Ameriky a vlastne sa tam do dokumentu dostal slovo gender. A po skončení pekingskej ženskej konferencie pani Dale O'Leary, americká feministka, vlastne kresťanská, ona napísala knihu Rodová agenda, Dale O'Leary teda sa volala Gender Agenda v 97. roku a ona vlastne opísala, čo všetko sa už deje v Amerike pod vplyvom tej rodovej agendy, ako na mnohé faktory nebezpečnej spoločnosti upozorňuje, dokonca tam už tedy boli snahy o zmenu modlitby očena, že je to vlastne príliš mužská modlitba a tak. Ale ona okrem iného upozorňuje, v podstate ona varuje svet pred rodovou agendou a dalo by sa to zhrnúť do takýchto piatich téz, na čo ona pred čím varuje, že rodová agenda, čo sú ciele rodovej agendy. Svet potrebuje menej ľudí a viac sexuálneho potešenia. Potrebuje odstránenie rozdielov medzi mužom a ženou, ako aj odstránenie matiek na plný úväzok. Keďže viac sexuálneho pôžitku môže viesť k plodeniu detí, je potrebný slobodný prístup k ochrane, sa to nazýva k antikoncepcii, pre všetkých a k interrupcii a podpora homosexuálnych vzťahov, keďže pritom nedochádza k počatiu. Svet potrebuje sexuálnu výchovu pre deti a mladých, ktorá ich povzbudí k sexuálnemu experimentovaniu a to si vyžaduje odstránenie práv rodičov nad svojimi deťmi. Svet potrebuje kvóty 50-50 pre mužov a ženy v každej oblasti práce a života. Všetky ženy podľa možnosti v každom čase musia byť zárobkovo činné. Náboženstva, ktoré túto agendu nezdieľajú, musia byť vystavené výsmechu. Nehovorím rýchlo? Môže ísť, hej? OK. Dobre, teraz hej, nechám na vydýchnutie a môžeme pokračovať. Hej. Ja chcem vlastne tú historickú sondu, zámerne hovorím tak rýchlo, lebo to chcem prebehnúť, lebo potom chcem tak pomalšie sa venovať tomu, že čo teda s mladými sa deje. Toto je vlastne len pre vaše také zhrnutie, lebo no, som presvedčená, že akože máte v tom prehľad, ale čiže aby sme to tak mali v kocke, hej, čiže pre také vaše zhrnutie. A teraz, čo robí s nami tá rodová agenda? To, čo sme si prečítali, to je z tej knihy z 97. roku, 20 rokov plus, si zoberme, kde sa my dnes nachádzame a čo sa dnes deje na Slovensku, že čo sa vlastne hovorí a čo majú na mysli. Animácia od 10-ročného syna je dobrá. Hovorí sa o zosúladení pracovného a rodinného života, avšak v skutočnosti ide vlastne o motiváciu žien, aby čím skôr nastúpili do práce. Aj u nás sú také opatrenia, mali sme tu aj taký národný program Reforiem, ktorý bol aj pripomienkovaný, aj veľká petícia bola proti tomu. Aj vlastne aj náš systém takto funguje, že príspevok na starostlivosť o dieťa, to znamená, že ak dá mamička dieťa do 3 rokov do zariadenia, tak je vyšší ako rodičovský príspevok. To sa teraz už teda zmenilo konečne trochu, nie sa úplne spravodlivo a férovo, ale však sme do toho dlho byli. Ale
donedávna bol vlastne rodičovský príspevok 214 eur, ale ak dá mamička dieťa do zariadenia, tak až do výšky 280 eur. Nie je to možno veľký rozdiel, ale tá symbolika je teda silná. Hej. O čom sa hovorí, že rovnaká odmena za prácu, nulová mzdová rodová priepasť. V skutočnosti teda tie úlohy, ktoré sa uvádzajú v stratégii rodovej rovnosti, je ekonomická nezávislosť žien a rovnosť všetkých identít. Hej. Tá ekonomická nezávislosť žien, tu chcem povedať, že samozrejme, že to nie je zle v tom zmysle, že ženy majú byť rovnako ocenené, majú byť spravodlivo ocenené za svoju prácu a teda za tú istú prácu na tom istom pracovnom mieste majú byť rovnako ocenené ako muži. To je samozrejme, tá spravodlivosť musí byť. Keby som teda mala s tým problém, tak idem sama proti sebe. Problém je, že naozaj tam sa otvárajú dvere akože k rovnosti viacerých rodových identít. To vám ukážem v iných dokumentoch. Potom, čo sa používa, že právo na informácie a v skutočnosti právo na informácie, teda predchádzanie neželanému tehotenstvu v skutočnosti, vlastne nie je želané, aby rodičia vedeli, o čo sa hovorí deťom v otázky výchovy k rodičovstvu alebo otázky intimných otázok. Vlastne, aj keď bolo referendum a tam bola otázka o výchove k manželstvu, rodičovstvu, respektíve o sexuálnej výchove, aby rodičia boli informovaní o tom, čo sa deti v škole učia, tak si možno pamätáte tú protikampaň, že sa hovorilo, že rodičia nám predsa nebudú diktovať, čo sa učíme na matematike alebo dejepise. Hej, a tam vôbec nešlo o to. Aha, to je vlastne ono. Čo sa hovorí, prístup k interrupčným službám. Opakujem, že to je neuveriteľné, aké pojmy sa spájajú. Interrupcia, hej, čo je vlastne vražda dieťatka v brúšku, sa spája s pojmom služba. Naozaj sa v dokumentoch teda uvádza pojem služba, že, je to, že, má, že ženy majú mať prístup k interrupčným službám. O čo v skutočnosti ide, čo je nám aj vytýkané v tých medzinárodných dokumentoch alebo správach, že ženy majú mať čo najjednoduchší prístup k interrupcii. U nás je kritizovaná tá 48-hodinová lehota na rozmyslenie pri potrate, aby to nebolo. Teda neviem, či viete, hej, že u nás to tak je, že keď žena požiada o potrat, tak musí mať 48 hodín na rozmyslenie a to je na Slovensku veľmi kritizované. A vlastne v praxi je to aj tak, že... Počkajte, ešte sa vrátim k tomu. Že oni hovoria, že teda nenaťahovať čas, aby žena mala prístup k interrupčným službám, ale v skutočnosti, ak je teda lekár potratovo orientovaný, tak sa robia vlastne aj nepravdivé záznamy. Hej, uvádzajú sa vlastne spontánne potraty, kde neboli, alebo sa uvedie iný dátum. Ale proste toto sa považuje za prekážku, pričom my to považujeme za takú cestu aspoň k minimálnej ochrane života. Čo sa vlastne ešte hovorí, že ľudské práva pre všetkých, že ide o pomoc neplodným párom, to sa vlastne hovorí o umelom oplodnení, alebo už aj dnes aj o surogátnom materstve. A v skutočnosti vlastne je to propagácia, hej, alebo aj podpora aj homosexuálnych zväzkov a teda následne za tým vždycky v každej krajine to tak doteraz bolo, že kde sa schválili registrované partnerstva, tak za tým nasledovala možnosť adopcie detí homosexuálnymi pármi. A to surogátne materstvo, hej, sa tam potom môžeme sa potom vrátiť, ak môžete sa ma opýtať, čo je tu surogátne materstvo, ak neviete teda, lebo teraz by som to asi iba prebehla. Nie je to úplne vidieť ten vrch. Džokdžakartské princípy je vlastne dokument, ktorý je na internetovej stránke úradu vlády. Je dávno preložený do slovenčiny a je to teda dosť nebezpečný dokument. Napriek tomu, že on nemá žiadnu legislatívnu záväznosť, sami o sebe autori tohto dokumentu píšu, že 29 významných odborníčiek a odborníkov s odbornými znalosťami problematiky ľudských práv, hej, to sami o sebe píšu, že sa stretli na univerzite v indoneskej Džokdžakarte, aby teda hovorili o medzinárodných právnych predpisoch na uplatňovanie právnych predpisov, medzinárodných právnych princípov na uplatňovanie právnych predpisov. Odpustite mi to, čo tu hovorím krkolomné, ale oni to tak naozaj o sebe píšu. Hej.
A vyvoláva to dojem, že je to naozaj odborný dokument. Sami o sebe píšu, my, medzinárodný panel odborníčok a odborníkov na medzinárodné ľudskoprávne predpisy, sexuálnu orientáciu a rodovú identitu. A tento dokument vlastne hovorí o živote a o ľudských právach ľudí, nielen s homosexuálnym cítením, ale teda LGBTI ľudí, v rôznych oblastiach, zdravie, kultúra, vzdelávanie a tak ďalej. A pri zdraví vlastne tam sa hovorí, okrem neho je tam takáto definícia, že pod pojmom rodová identita sa rozumie schopnosť človeka hlboko vnútorne a individuálne pociťovať rod, ktorý môže, ale nemusí zodpovedať pohlaviu. A potom je tam teda toto napísané, že sexuálna orientácia a rodová identita ako také nepredstavujú chorobné stavy a nemajú sa ošetrovať, liečiť ani potláčať. Hej. Čiže ak niekto chce, potrebuje sprevádzanie v tejto oblasti, nesmie sa to nazývať liečba, hej? Nesmie to byť nazývané terapia, pretože žiaľ nie je to považované za chorobu a to je uvedené aj v tomto dokumente. Celoštátnu stratégiu ochrany a podpory ľudských práv len veľmi rýchlo prebehne, lebo to je dokument, ktorému sme sa už venovali, alebo viete všetci, o čo ide, mám to úplne preskočiť? Hej, spomeniem to. Krátko, celoštátna stratégia ochrany a podpory ľudských práv je náš slovenský dokument, ktorý bol tvorený asi 3 roky v roku 2012 až 2015. Bol to veľký dokument a mal mnohé sporné témy v sebe, preto bol veľmi pripomienkovaný, preto bol tak dlho tvorený, lebo veľa mimovládok, asi 100 mimovládok podávalo pripomienky. Takúto hrubú brožúrku sme vytlačili z pripomienok a odovzdali sme ministrovi, ktorý to vtedy predkladal, vtedy minister Lajčák zahraničných vecí. Pripravili sme aj alternatívnu stratégiu ľudských práv. A v čom bol teda problém tejto stratégie? Že sa tá stratégia má asi 400 strán a venuje sa asi 15 oblastiam rôznych marginalizovaných skupín, teda, alebo skupín, ktoré sú nejakým spôsobom diskriminované a teda venuje sa právam žien, detí, chorých, migrantov, starých, utečencov som povedala, proste asi 15 kapitolám a alebo menej, možno 11, neviem už teraz presne. A každej tej kapitole sa venuje asi na 10 až 15 stranách a jednej skupine LGBTI sa venuje na 105 stranách. Hej. A to je vlastne tá asymetria, napríklad ochrane života, ochrane teda slobode svedomia alebo súdnym príťahom, ktoré trápia ľudí na Slovensku, tak tomu sa venuje, ako tam je nulová zmienka. Hej. Tomu sa nevenuje vôbec. Čiže keďže vlastne na 100 stranách sa venuje LGBTI právam, tak je tam toho popísaného veľa. Vypichnem vás zo pár takých hesiel, aby ste si vedeli vytvoriť predstavu. Tam sú normálne takéto úlohy, aby sa zaviedol gender mainstreaming v školách, aby sa citlivovali rodičia v otázke rovnosti žien a mužov a rodovej rovnosti. Čiže to, ako vidíte, že je to odlišené rovnosti žien a mužov a rodovej rovnosti, to je vlastne čierne na bielom. To je dôkaz, že rodová rovnosť vlastne nemajú na mysli rovnosť žien a mužov. Analyzovať, spochybňovať, odstraňovať sexistické stereotypy. Čo sú sexistické stereotypy? To nám tiež celkom dlho trvalo, kým sme pochopili. Sexistické stereotypy sú vlastne pohlavné stereotypy, to znamená tie, ktoré sú vlastné biologickému pohlaviu. Čiže to, čo nás definuje ako muža a ženu, tak to sa má odstraňovať. Zaradiť rodovú rovnosť medzi hlavné časti vzdelávania, vykoreniť tradičné stereotypy o rodových rolách v rodine. Potom tam bola úloha, transrodovým osobám by uľahčilo, keby bolo rodné číslo neutrálne. To som si vtedy aj myslela, že vtipkujú, ale naozaj za nejaký čas proste sa objavila správa a dnes už sa to pripravuje, už je to reálne, sa vlastne pripravuje nové rodné číslo. My sme to aj pripomienkovali. Údajne je to preto, že už sa vyčerpali všetky variácie čísel. Proste bude nové rodné číslo, zakrátko, ktoré nebude niesť informáciu o pohlaví. Zabezpečiť, aby školy poskytovali podporné bezpečné prostredie pre mladé lesby, gejov, bisexuálov, transexuálov a intersexuálov. Tu chcem povedať to, že školy majú poskytovať bezpečné podporné prostredie pre všetky deti. To je bez debaty. A zvlášť pre tie, ktoré sú postihnuté, ktoré sú šikanované, ktoré trpia z nejakého dôvodu. Jasné, že školy majú poskytovať bezpečné podporné prostredie. Ale to znamená, že ak dieťa prechádza
obdobím dospievania, puberty, vývoja, mladosti a hľadá sa a je možno rozkývané v niektorých otázkach, tak ono vtedy potrebuje práve ukotvenie, práve uistenie v tej svojej identite dievča v ženskej, chlapec v mužskej. Nepotrebuje rozkývanie. Hej. Toto práve pôsobí, toto opatrenie pôsobí tak, že ak sa dnes cítiš ako chlapčík, môžeš použiť chlapčenské zachodíky, ak ako dievčatko môžeš použiť dievčenské. A toto nie je to podporné prostredie, pretože mladí ľudia potrebujú práve že uistenie, ubezpečenie, ukotvenie. Ďalšia z úloh, aby súčasťou štátnych vzdelávacích programov a učebných osnov boli informácie ohľadom sexuálnej orientácie, rodovej identity a rodových prejavov. Niekoľkokrát sú tam odporúčania, aby bola zavedená komplexná sexuálna výchova a potom teda taká úloha, ktorá tam vlastne pribudla úplne na konci po 3 rokoch, zabezpečenie alebo podniknutie právnych krokov na dosiahnutie rovnakých práv a ochrany pre osoby, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva. A slovo rovnakých muselo vypadnúť. Keď hovorím so žiakmi alebo so študentmi, tak ich skúšam, že čo myslíte, prečo muselo slovo rovnakých vypadnúť. Zabezpečenie, alebo teda podniknúť potrebné právne kroky na dosiahnutie rovnakých práv a ochrany pre osoby, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva. Ukážem vám ďalší slajd, to bude taká pomocná otázka pre vás. Počkajte, schválená. Aha, ne, počkajte. To je taká pomocka. Pretože v roku 2014 bola novelizovaná ústava a do ústavy bol vložený tento odsek, že manželstvo je jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Toto bolo v roku 2014 schválené a stratégia ľudských práv bola schválená vo februári 2015 a táto úloha o tých rovnakých právach pre osoby, ktoré žijú v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva tam pribudla v decembri 2014. A to slovo rovnakých muselo vypadnúť, lebo mládežníci. Lebo by to bolo v rozpore s ústavou. Hej? No, čiže to je taká veľká vec, že toto sa dostalo do ústavy. To možno pôsobí, že ešte to mám takto. To je taká vlastne dobrá správa, hej? Že je to vážna vec a dobrá vec, že toto sa dostalo do ústavy, pretože ústava teda nad všetkými ďalšími našimi zákonmi, legislatívnymi, nelegislatívnymi dokumentami. A teda keby boli rovnaké práva pre ľudí v partnerskom zväzku bez uzavretia manželstva, tak toto by bolo v rozpore s ústavou, lebo Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. A manželstvo je jedinečný zväzok muža a ženy. Po schválení tejto ústavy my sme dokonca ako Slovensko dostali demarš od ILGI. ILGA je Medzinárodná asociácia pre lesbík, gejov, bisexuálov, transsexuálov, intersexuálov. A oni nám vyčítali, že Slovensko zmenou ústavy položilo reálne prekážky k uzakoneniu registrovaných partnerstiev a homosexuálnych manželstiev. Takže toto je veľká vec, že sa toto dostalo do ústavy. Vrátim sa ešte možno trošku k tej strategii. Už len takú jednu myšlienku, že teda bola schválená vo februári 2015, 11 dní po referende. A počula som na vlastné uši, ako to povedala vtedajšia ombudsmanka, že keďže referendum bolo neplatné, neviem, či dokonca ona nepovedala, že neúspešné, oni to tak vyhodnotili, tak teraz môžeme kľudne schváliť stratégiu ľudských práv. Hej. Takže možno tak aj výzva do našich radov do budúcnosti, že aby sme využili to právo, čo máme, hej, zúčastniť sa referenda, keď je to právo, alebo volieb, lebo to není sranda, tam sa rozhoduje o veľa veciach. No, Istanbulský dohovor, on je teraz vlastne všade, tak neviem, možno o ňom všetci už asi všetko viete. Mám niečo povedať? Istanbulský dohovor je vlastne dohovor Rady Európy o predchádzaní násiliu na ženách a domácemu násiliu a o boji proti nemu. Bol podpísaný v Istanbule v maji 2011, preto ma teda sa tak skratene používa, hovoríme o Istanbulskom dohovore. Slovensko je teda jedným z členských štátov, odkedy sme sa osamostatnili, predtým sme boli ako Československo. Podpísali sme doteraz asi 97 dohovorov s Radou Európy a 89 z toho bolo ratifikovaných. V čom je riziko Istanbulského dohovoru alebo dohovoru o predchádzaní násilia na ženách? Samotný ten názov, ako počujete, by mal byť ako dobrý dokument. Hej? Ide o predchádzanie násilia na ženách a mal by chrániť ženy a teda malo by to byť v poriadku. Dokonca on aj obsahuje aj konkrétne opatrenia a
ja verím tomu, že tam bol aj dobrý úmysel, avšak tento dokument je napustený jedom a boli tam vložené naozaj zlé veci a teda neviem, či vznikali iba s dobrým úmyslom, to vám ukážem, tie niektoré také dôkazy. Takže také možno nejaké 2-3 také rizikové kamene, alebo tak vám vymenujem. Jedno je, že teda ten istanbulský dohovor vlastne oddeluje rod od pohlavia a vlastne menuje tam 4 kategórie. Pohlavie, rod, rodová príslušnosť a rodová identita, čiže úplné rozbitie. To je v podstate princíp rodovej agendy, že oddeluje pohlavie od rodu. Hej, čiže to je vlastne dekonštrukcia pohlavnej identity, rozbitie človeka. Toto je možno také veľmi rizikové. Potom je tam aj úloha, čo sa týka vzdelávania, že zaviesť rodové vzdelávanie alebo rodovo korektné vzdelávanie do všetkých stupňov a foriem vzdelávania, odstrániť stereotypy v rodových rolách. Potom je tam napríklad, že kontrolu dodržiavania alebo implementácie istanbulského dohovoru bude kontrolovať alebo bude vykonávať orgán, grevio, ktorý je teda vlastne zložený z fyzických osôb a už dnes máme vlastne spätnú väzbu, že napríklad Albánsko, ktoré ratifikovalo istanbulský dohovor v roku 2013, tak tam už dostali kontrolnú správu od toho orgánu grevio, že sa im nepáči, že v Albánsku je akože v tom národe je hlboko zakorenené to, že ženy odpúšťajú mužom a že to treba vykoreniť. Že to je vlastne stereotyp, ktorý treba vykoreniť. Napríklad. No a ešte niečo z tvorby istanbulského dohovoru. Organizácia Transgender Europe, Európska transrodová rada, ktorá vznikla vo Viedni v roku 2005, zaregistrovaná ako rakúska charitatívna organizácia, pracuje na rovnosti transrodových ľudí, to je jej internetová stránka tgeu.org. Tak táto organizácia Transgender Europe má na svojej stránke takýto článok Ochrana trans ľudí v istanbulskom dohovore. Transrodoví ľudia sú zraniteľnejší, čo sa týka násilia, pretože sú vystavení dvojitej diskriminácie na základe rodovej alebo sexuálnej orientácie a na základe rodovej identity a tak ďalej. A potom tam dole. Istanbulský dohovor je najkomplexnejší, detailný a zákonný nástroj riešiaci násilie na ženách a rodovo podmienené násilie. Proste tá transrodová rada sa k tomu takto hlási, že to je proste nástroj, ktorý rieši rodovo podmienené násilie. Hej. Vidíte, ochrana trans ľudí v istanbulskom dohovore. ILGA, to je ďalšia, to, čo som vám spomínal, už tú asociáciu pre lesbiky, bisexuálov, transsexuálov, intersexuálov, tak oni v tomto svojom magazíne z jesene 2011, oni tam píšu o istanbulskom dohovore a píšu tam toto. Istanbulský dohovor sa týka problémov súvisiacich so sexuálnou orientáciou a rodovou identitou. Je to po prvýkrát, čo je rodová identita zahrnutá do textu medzinárodnej ľudskoprávnej zmluvy. Nigel Warner, to je vlastne ich expert, ktorý zastupuje ILGU v Rade Európy, draftoval, vlastne tvoril tento dokument. Hej, čiže toto sú také dôkazy, že s akým úmyslom vznikal istanbulský dohovor a prečo je nebezpečný. Je podpísaný, neratifikovaný, to iste vnímate. Aj dnes bola modlitba za odobratie, stiahnutie vlastne podpisu spod istanbulského dohovoru. No a teraz sme pri tej téme, takej, myslím, že už také trošku ľahšej, ale v tom zmysle, že teda nie toľko odborných informácií, skôr také vzájomné rady, že ako hovoriť s mladými teda. Hej, to nebezpečie je relatívne veľké, hej, podľa toho, ako sa na to pozrieme, tak by som povedala, že ľudsky to nebezpečenstvo je veľmi veľké. Našťastie, my sme vo víťaznom týme, hej. Ale to nebezpečenstvo sa na nás valí a to riziko je také, že mladí môžu proste relativizovať tie hodnoty, ktoré sa nám zdajú také, že už celkom jasné. A taká možno prvá zásada, ako hovorí s mladými, hovoríme najprv pekné veci. Hej, najprv proste vštepujeme lásku, hovoríme o pekných vzťahoch, snúbeneckých, manželských, priateľských a tak ďalej. Najprv hovoríme pekné veci, potom hovoríme o problémoch a o otázkach. S mladými teda hovorím tiež o tom, že či potrebujeme sexuálnu výchovu, pretože to sa nám tam ponúka v mnohých dokumentoch. Možno ste aj zachytili teraz kauzu asi spred 3 týždňov,
že Slovenské národné stredisko pre ľudské práva rozposlalo na školy dotazník s otázkami, že či sa učí sexuálna výchova a koľko hodín sexuálnej výchovy majú na školách a koľko žiakov navštevujú, ak nenavštevujú, tak čo navštevujú a či sa tam v rámci sexuálnej výchovy učia aj výchovu manželstva a rodičovstvu, čo je vlastne v podstate akože manipulácia, pretože my nemáme sexuálnu výchovu a máme iba prierezovú tému výchova k manželstvu a rodičovstvu. Ale proste, že sa tu vnucuje tá sexuálna výchova. Tak sa mladých pýtam, že či potrebujeme sexuálnu výchovu, že čo by mala, k čomu by mala viesť a učiť sexuálna výchova. To, čo potrebujeme sa naučiť, je jednak biologické poznatky, ktoré sa deti učia na prírodopise, na biológii, reprodukčný systém, prenatálny vývoj, to všetko sa vlastne učia v škole. Čomu sa potrebujeme naučiť je vzťahom. Seba poznaniu, seba prijaťu, seba obetovaniu, altruizmu, tej obete, hej, a odloženému štartu. To hovorím mladým, ja to nazývam odložený štart. To znamená, že učiť sa zdržanlivosti a vernosti a nechať si sexuálny život až do manželstva. Čiže to je aj predpoklad verného monogamného vzťahu, aj ochrana zdravia. K tomu hovorím mladým informácie o takomto výskume, ktorý robili americkí vedci na Brigham Young University na vzorke 2035 manželských párov vo veku 19 až 71 rokov a skúmali kvalitu manželského života v závislosti od toho, či žili pred manželstvom sexuálne partneri alebo nie. Skúmali kvalitu manželského života v týchto štyroch kategóriách. Manželská komunikácia, kvalita sexuálneho života, spokojnosť so vzťahom a vnímanie stability vzťahu. Čiže manželská komunikácia, sexualita, vnímanie stability vzťahu a spokojnosť so vzťahom. Možno tak nejak predpokladateľné bolo, že ak vstupovali do manželstva bez nejakých enormných predchádzajúcich sexuálnych skúseností, tak sa tam predpokladá väčšia stabilita a dôvera a možno aj lepšia komunikácia vo vzťahu. Čo bolo ale také úplne prekvapujúce v tom výskume, že kvalita sexuálneho života bola najvyššia u tých, ktorí vstupovali do manželstva ako panna a panice, respektíve panna alebo panice. Tu jedným dýchom, ale tiež dodávam mladým a aj vám, že samozrejme nikoho nesúdim, každý z nás má iný príbeh a v inom čase iné poznanie má, ale že ak sa už niečo stalo, tak každý deň sa dá začať odznova a dnes sa môžeme začať pripravovať na manželstvo čistotou, vernosťou. Čo ešte hovorím mladým, toto boli americké čísla, toto sú štatistiky zo Slovenska. To je na webe štatistického úradu príčiny rozvodovosti, alebo teda štatistika rozvodovosti podľa príčin rozpadu manželstva. Tak vlastne ten najvyšší stĺpec, ten tmavomodrý a tmavohnedý, to je v roku 2014 u mužov a u žien, je dôvody rozvodov pre rozdielnosť názorov a povách. Čiže na to hovorím, že na svete neexistujú dvaja ľudia s rovnakou povahou. A to znamená, že manželstvo je v podstate aj o každodennom rozhodnutí aj pre lásku. A samozrejme, je to Božia milosť. Ja si to uvedomujem, je to dar. A ten druhý stĺpec správa, ten tmavohnedý a tmavomodrý, čiže 0,0 nič, sú príčiny rozpadu manželstva pre sexuálne nezhody. Čiže hovorím mladým, že pre sexuálne nezhody sa manželia nerozvádzajú. Že ak vám to niekto hovorí, že to treba pred svadbou vyskúšať, tak je to lož, lebo toto nie je príčina rozpadu manželstva. To je vyslovene, že ak ide o nejakú chorobu. Tiež čo hovorím mladým, že je potrebné povedať si pravdu o masturbácii, pretože máme sú na Slovensku také brožúrky, nebudem tu hovoriť názvy, aby som nerobila reklamu, ale sú takéto brožúrky k dispozícii mladým ľuďom, ktoré hovoria o tom, že ak masturbuješ, je to v pohode, rob to, odburáva to stres, alebo sú tam informácie, že ak si chlapec a páčia sa ti chlapci, to znamená, že si homosexuál, poď s tým von, urob coming out. A tak, takže toto je vlastne lož. Čiže preto hovorím aj mladým, že treba si povedať pravdu o masturbácii, čo môže spôsobiť závislosť na sebaukájanie, závislosť na pornografii, neschopnosť normálneho manželského sexuálneho života, neschopnosť ejakulácie, neplodnosť a môže to spôsobiť teda aj psychické poruchy, a ktoré sa môžu aj somatizovať. No a potom teda pre mladých také informácie. Treba podávať také tie pekné, prirodzené, biologické informácie o nás, v čom sme rozdielní. A teda to je krásne, že sme vlastne sme si rovní, ale nie sme rovnakí.
máme iné životné priority, sme iní v myslení aj v konaní, inak rozmýšľajú ženy, inak muži. Čo nás vlastne definuje, je proste tá biológia, hej, to biologické pohlavie. Čiže pohlavie je biologicky nemenná charakteristika človeka, muž alebo žena, a rod teda sociokultúrny proces, rola, ale je veľmi dôležitá zhoda biologickej, pohlavnej a rodovej identity. To je teda veľmi dôležité pre zdravie mladých ľudí, pre zdravie naše, aby bola zhoda biologickej, pohlavnej a rodovej identity. Čo sú to rodové stereotypy, ktoré sa častokrát v tých dokumentoch vlastne nachádzajú? Rodové stereotypy vlastne to, čo reflektuje rozdiely v našich pohlaviach. Tieto informácie, ktoré teraz tu mám v týchto slajdoch, asi troch, štyroch, mám od pani profesorky Ostatníkovej, ktorá sa teda venuje tiež tejto téme veľmi podrobne a odborne. Čiže dôležitá je zhoda pohlavnej a rodovej identity, ako som povedala. Toto považujem za taký celkom kľúčový slajd pre mladých, že čo je vlastne naša sexuálna, alebo čo je sexuálna alebo pohlavná identita, čo to tvorí. Základ je teda to biologické pohlavie, čo je teda nemenná charakteristika vymedzená našim DNA, hladinou hormónov, chromozomami, hej, vonkajšími vnútornými genitaliami. To znamená, akému pohlaviu zodpovedá biológia môjho tela. Rodová identita, ku ktorej kategórii cítim, že patrím intimne a psychicky. Rodová rola, čo si myslím, že mám robiť, čo sa odo mňa očakáva ako od muža alebo od ženy. A sexuálna orientácia, to, k akému pohlaviu, aké pohlavie ma priťahuje. A toto všetko má byť v jednote. Hej, to je dôležité. Vtedy sme zdraví ľudia, ak je proste v jednote táto pohlavná a rodová identita. K tomu sa ešte vrátim potom ďalej, len taká, akože, keďže vychádzame z toho, že najprv hovoríme mladým to pekné, čiže tak to má byť. Aké sú rozdiely medzi pohlaviami? Tiež zmena, teda rozdiely v tvare kosti, rozloženie svalovej tukovej hmoty, zmena postavy, hladina hormónov a tak ďalej. Keď to robím s mladými, tak si aj zoberiem dopredu dievča a chlapca, z profilu ich postavím a teda v takom veku 15-16 rokov majú už dosť rozdielný tvar lebky. Hej. Tak tam tiež hovorím o tom, že myslíte si, že sa dá z neho preoperovať, on sa dá preoperovať na dievča, alebo hej, že je to proste definované. A tá hladina hormónov, to tiež teda takto vysvetľuje mladým, že testosterón je mužský hormón, estrogen ženský, a teda, ale muži majú aj estrogen, ženy aj testosterón, pričom tá hladina je teda asi 10-násobná u mužov testosterón a u žien estrogen, ale nie je to jedno fixné číslo, hej, to môže variovať. A to, že to variuje, aj tá hladina estrogenov alebo testosterónu, môže proste zvýrazňovať odlišnosti medzi nami, že môže byť dievča, ktoré má chlapčenskejšiu postavu alebo ktorá inklinuje k technickým smerom vedeckým, alebo opačne chlapec, ktorý k humanitným a tak ďalej. Ale to ešte neznamená, že to dievča je lesba alebo že ten chlapec je gej. To len zvýrazňuje našu originalitu a našu unikátnosť každého jedného z nás a že máme vlastne dary na niečo iné. Ak je chlapec, ktorý má možno trošku vyššiu hladinu estrogenov alebo nižšiu testosterónu, znamená, že je možno empatický a bude dobrý sociológ alebo lekár alebo kňaz, to ešte vôbec nemusí znamenať nič to, čo sa akože vnucuje patologicky. Tak charakteristiky hormónov, hej, že testosterón je asertívny, dobrodružný, dominantný, silový, riskujúci, s orientáciou na veci, estrogen je spolupracujúci, orientovaný na ľudí, na osoby s materskou intuíciou. Ešte tu by som možno povedala submisívny, mierny, že vlastne robilo sa veľa výskumov u babetiek, u dojčiat, u starších ľudí a tak ďalej, čo sa týka rozdielnosti, ako nás odlišuje vlastne to pohlavie. Tak vlastne už u dvojdňových babetiek sa robil výskum, že ako reagujú babetka na predmety a na tváre. A dvojdňové babetka reagovali rozdielne, že chlapec reagoval na predmet a dievča na tvár. Tu tiež teda ešte taká charakteristika rozdielov v správaní medzi mužmi a ženami. Že teda muži sú asertívnejší, agresívnejší. Radi rozprávajú vtipy, na ktorých sa ženy smejú. Ženy sú aj úzkostnejšie, aj depresívnejšie, ale viac rozprávajú a lepšie rozznávajú emócie. Sú teda viac na sociálnu sociabilitu, emocionalitu, orientované muži na mechaniku, na veci, ako sme povedali. A čo teda ešte hovorím mladým, čo je dôležité, že sexualita nie je to, čo ťa definuje, že ty si celý človek, že tvorí nás nielen sexualita, ale duša, duch, srdce,
telo, ale aj vzťahy, spoločnosť, komunita, do ktorej patríme, záujmy, aj cirkev, do ktorej patríme a tak ďalej. To všetko nás definuje, to je celá osobnosť, aby sme nepreceňovali tú sexualitu človeka, hej, pretože proste nie sme tvorení iba sexualitou. A tam, a teda keď som na cirkevných školách, alebo keď som teda v kresťanskom prostredí, tak tam tým mladým aj môžem povedať, že, alebo sa pýtam, že a čo je tvoja cena? Hej? A tvoja cena je cena Ježišovej krvi. Aké otázky si môžu klásť mladí ľudia? Ak ste tu rodičia dospievajúcich detí alebo učitelia, tak sa s tým možno aj stretávate, hej, že deti si naozaj kladú otázku, že či sa narodili do správnej rodiny, či sú fakt tí rodičia jeho biologickí rodičia a či sa narodili v správnom pohlaví a či ich fakt priťahuje opačné pohlavie. A teda za všetkým tým je vlastne snaha, túžba niekam sa zaradiť, patriť do komunity, byť milovaný, riešia to, odkiaľ prišli. A či teda sú v správnej, hej, na správnom mieste, v správnom tele, v správnej rodine. Môžu mať pochybnosti o vlastnej identite, o pohlavnej identite, o sexuálnej príťažlivosti. Tu je možno taká dôležitá informácia, ktoré sa dostávame pre tých mladých, že môžu prechádzať fázou, že dievčaťu sa páči dievča, alebo teda, že obdivuje ženu, chlapec, že obdivuje muža. To vôbec ešte neznamená, že dievča je lesba, alebo že chlapec je gej. Hej. To znamená, že hľadáme svoje vzory, alebo teda, že hľadajú vzory vo svojom vlastnom pohlaví. Ja si myslím, že vy, čo ste tu skôr narodení, teda myslím tak akože moji rovesníci, tak si to pamätáte, ale ja si myslím, že je to aj dnes tak, že ja som mala napríklad Darinku Rolincovú na stene doma vylepenú, hej, a môj brat mal Schwarzeneggera. A proste, že mladí ľudia hľadajú ideál vo svojom pohlaví, hej, a obdivovať vlastnosti druhých ľudí alebo niečo pekné na druhých ľuďoch je normálne. A tu treba mladým povedať, že ak by teda mali pocit, lebo hovorím, ten mainstream je taký, že snaží sa presvedčiť mladých, že ak sa ti páči človek rovnakého pohlavia, tak si homosexuál. No nie je to pravda, hej. Len môže prechádzať homoerotickou fázou, ktorá prejde, ktorá takmer u každého do dospelosti prejde. V puberte dokonca aj 50% mladých ľudí môže na pár dní alebo týždňov zaváhať, zapochybovať, že, či je všetko v poriadku. Čiže môže len prechádzať homoerotickou fázou. Treba povedať, že prechádzaš hormonálnou revolúciou. Všetko sa v tebe mení. Mení sa hlas, postava, vzhľad. Čiže rovnaká revolúcia sa deje aj v mysli, v mozgu. Takže to sa môže odraziť teda aj na myslení. Taktiež vlastne sexuálna túžba, ktorá vzniká u mladých, nemusí byť od začiatku smerovaná k opačnému pohlaviu a to tiež všetko môže byť normálne a nemusí to znamenať, že je s homosexuálnym cítením. Taká dôležitá informácia, že nebol dokázaný gen homosexuality, to sú vlastne vedecké informácie, nebol dokázaný vlastne, že by homosexualita bola ovplyvnená génmi, hormónmi alebo rozdielnosťou mozgov. Bol robený aj výskum na neurologický výskum na mozgu homosexuála a heterosexuála, nie je tam žiadny rozdiel. Čiže nebol dokázaný rozdiel ovplyvnený genmi, hormónmi alebo rozdielnosťou mozgov. Väčšinou je to takmer vo všetkých prípadoch, sú príčinou sexuálnej príťažlivosti k rovnakému pohlaviu nejaké zranenia vo vzťahoch v minulosti, alebo aj v súčasnosti a v konečnom dôsledku vlastne vždy je to túžba po láske. Vždy je to túžba po láske. U žien je to častokrát, sa s tým možno aj dneska stretávate, naozaj je to ako, že máme dojem, že je viac akoby ľudí s homosexuálnym cítením, čo v podstate nemá logiku, keďže nebol dokázaný gen homosexuality a homosexuáli sa nemôžu množiť. Čiže to číslo by malo byť konštantné alebo klesajúce, tak ako hej, matematicky by to tak dávalo. A napriek tomu máme pocit, že je viac tých ľudí. Tak to je vlastne kvôli tomu spoločensky priaznivému prostrediu, ktoré sa vytvára, ktoré sa vlastne aj podprahovo podsúva ľuďom v sitcomoch, v reklamách, vo videoklipoch, v rozprávkach, vo filmoch a tak ďalej. A častokrát teda u žien, ženy, keď začnú teda praktizovať lesbický vzťah, tak je častokrát za tým to, že túžia po objatí. Hej, jednoducho po objatí. Po láske, po objatí, po prijatí. Čo je to rodová rovnosť teda? Ako som povedala, zo začiatku to bola rovnosť príležitosti, rovnosť žien a mužov. Dnes je to už rodová rovnosť. A čo to teda znamená? Zopár takýchto
podstate iba také zhrnutie, čo sme si povedali. Je to to oddelenie pohlavia od rodu, čo dnes robí tá rodová rovnosť. Potlačenie prirodzených biologických rozdielov, to všetko vlastne už iba zhrnutie, je to, čo sme si povedali. Popieranie biologickej bipohlavnej identity, dekonštrukcia pohlavnej identity. Žena môže byť muž a muž môže byť žena. To znamená to, čo sme si povedali, že čo bolo napísané v žužďakárskych princípoch. Rodová identita sa rozumie schopnosť človeka hlboko vnútorne individuálne pociťovať rod, ktorý môže nemusí zodpovedať pohlaviu. Potom odstraňovanie tej pohlavnosti, sexizmu, že to, čo je prirodzené biologické, to je stereotypné a to treba odstraňovať. Potom, čo robí s nami rodová rovnosť? Propagácia viac sexu a tam vlastne starostlivosť o telo aj u mužov, čiže je z toho profit v biznise, v kozmetike, vo farmabiznise. V konečnom dôsledku aj to sa teda hovorí, že žena rovnako, to povedala vlastne jedna zo známych feministiek, Alison Jagger, myslím, že žena rovnako ako muž nemusí prinášať život a v konečnom dôsledku vlastne ide o spoločnosť bez Boha, bez pravidiel. Posúvajú sa vlastne hranice, že staré pojmy sa naplňajú novým obsahom, tvoria sa nové pojmy na znemožnenie nepriateľa, pozitívne pojmy sa odsúvajú na okraj spoločnosti. Taký príklad poviem, že keď som si pripravovala prednášku pre deti základnej školy o identite dievčaťa a chlapca a chcela som tam dať obrázok, že dobrých vlastností dievčat a dobrých vlastností chlapcov a chcela som dať obrázok k cudnému dievčaťu, že cudné dievča, tak Google nevie nájsť pojem cudné dievča, iba čudné dievča. No, už asi ste aj unavení. Dobre, Overtonovo okno asi preskočím. Poznáte Overtonovo okno? Dobre, keď bola diskusia, môžete sa opýtať. Teraz to preskočím. Surogátne materstvo, Overtonovo okno. Môžeme v diskusii, keď budete mať záujem. Teraz to prebehnem, aby ste nezaspali všetci. Dobre, dovysvetľujem od rovnosti žien a mužov cez rodovú rovnosť k rovnosti všetkých rodov. Stratégia EÚ pre mládež na roky 2019-2027 obsahuje v sebe takúto úlohu, rovnosť všetkých rodov. Čiže už to nie je rodová rovnosť, ale rovnosť všetkých rodov. A píše sa tam, že je potrebné zabezpečiť rovnaké príležitosti a prístup k právam pre mladých ľudí všetkých rodov, vrátane nebinárnych mladých ľudí a mladých ľudí, ktorí sú LGBTQI. Hej. Nebezpečné. No a tu teda sa vrátim k tomu, čo s nami robí rodová rovnosť. To je to, čo sme si povedali, že je dôležitá zhoda pohlavnej a rodovej identity a toto s nami robí rodová agenda. Toto je vlastne také kľúčové pre tých mladých. Toto s nami robí rodová agenda. Vám môžem povedať, že je to dekonštrukcia pohlavnej identity, ale pre deti je lepšie takto povedať, že toto s nami robí, že to rozbíja pohlavnú identitu od rodovej, od našej roli v spoločnosti, v rodine, od sexuálnej orientácie. Toto s nami robí rodová agenda, že to rozbíja človeka. Toto si myslím, že to je také najzrozumiteľnejšie. Ja som si to vyskúšala na mojich deťoch, som ich to doma kreslila pri nedeľnom obede a pochopil to aj môj 10-ročný syn, že čo s nami robí rodová agenda, hej? Že nás rozbíja. Ešte, aby som bola korektná pre zachovanie autorských práv, tak tento slajd je vlastne zo školenia Up to Me, teda, ktoré som absolvovala minulého roku. To je také štvordňové alebo päťdňové školenie to bolo a to je vlastne ich autorský tento slajd, tieto pucle. No a potom také pre deti, že deti dnes akoby sa bali mať priateľstva rovnakého pohlavia, tak ich treba do toho povzbudzovať, aby sa nebali budovať priateľstva. Dievčata, dievčenské, chlapci, chlapčenské, akoby sa dneska už iba proste to kvalitatívne akoby vymizlo, že majú len akože kvantitatívne, že počet lajkov na sociálnych sieťach alebo možno erotické a proste to kvalitatívne akoby bolo zriedkavé alebo vzácne, tak treba povzbudzovať mladých, aby sa nebali budovať priateľstva. To sú tie priateľstva, ktoré sme my všetci mali na základnej škole, na strednej škole, ktoré nás prevádzajú vlastne dodnes. Čiže, neviem, prečo je to tak nastavené, že to není vidieť, dobre, nevadí. Čiže budujte priateľstva. Toto všetko, čo teraz nasleduje, to mám v takom letáčiku, ktorý som pripravila. Čiže ak chcete si to potom môžete zobrať. Je to viac menej pre mladých, ale môžete si to zobrať. Čiže budujte priateľstva. Nebojte sa mať priateľstva, budujte vzťahy. Potom taká dôležitá informácia, to je tiež v tom letáčiku. To, čo tu bolo povedané, že ten mainstream nutí mladých ľudí, že ak máš pocit, že si chlapec, zapáčia sa ti chlapci, tak si homosexuál, urob čím skôr coming out.
Nie, toto treba povedať mladým ľuďom. Vedecké štúdie, odborné informácie hovoria, že čím skôr urobili coming out, teda čím skôr urobili akože rozhodnutie, mladí ľudia išli s tým von, tým väčší sklon k samovraždám. To treba na to upozorniť. Čiže deti, dospievajúce, v puberte, dospievacích mladých ľudí, treba len upokojiť. Teraz nerob žiadne rozhodnutie. Teraz si proste v období hormonálnej revolúcie. Nerob teraz žiadne rozhodnutie. Nechaj tak, hej. Homosexualita môže súvisieť s ďalšími psychickými poruchami, ako je závislosť na alkohole, depresia, úzkosť, panická porucha, náladovosť a tak ďalej. Prečo máme pocit, že viac mladých ľudí rieši príťažlivosť k vlastnému pohlaviu? To som v podstate povedala. Hej, ešte to môžem vrátiť, ale to sme si povedali. Aká je tá vedecká odpoveď? Niečo som už povedala. To je to, že vedecký výskum nepodporuje hypotézu, že sexuálna orientácia je nemenná a vrodená. To vlastne som spomínala výskum Roberta Spicera, alebo teda neviem, ako mám to správne Spicer vyslovovať. Potom, že neexistujú vedecké dôkazy o tom, že by bola homosexualita ovplyvnená hormónmi, génmi alebo zvláštnosťami mozgu. Potom to dôležité, čo som povedala, odkladať coming out na čo najneskôr. Potom veda potvrdzuje, že problémy s rodovou identitou častokrát netrvajú ani do puberty a do dospelosti úplne zaniknú. A existuje teda len veľmi málo dôkazov, ktoré by potvrdzovali výhodu zmeny pohlavia. Práve naopak existujú štatistiky o vysokom počte suicidálnych samovražedných sklonov u ľudí, ktorí si nechali zmeniť pohlavie a ktorí ešte pred dospelosťou urobili coming out. Odpoveď pre naše deti, ktoré bojujú s touto témou. To všetko je, bude teda v tom letáčiku. Hej. To, čo som povedala, budovať priateľstva, ktoré vlastne nám pomáhajú budovať naše ja, našu identitu. Priateľstva nás prevádzajú po celý život, aj keď vstúpime do manželstva. Ak si chalana, máš pocit, že sa ti páčia chlapci, vôbec to nemusí znamenať, že si homosexuál, to, čo sme si povedali, rovnako u dievčat. To znamená, že len prechádzaš homoerotickou fázou, ktorá do dospelosti zanikne, prejde, ktorá je len prechodná. To, čo som si, už som tu spomenula, že na začiatku tá túžba nemusí byť orientovaná na opačné pohlavie a že teda obdivovať vlastnosti druhých ľudí je prirodzené a je to v poriadku a nemusí to nič znamenať zlé alebo zvláštne. To, čo som tiež povedala, že nerob teraz žiadne vážne uzávery. Sú dokonca výskumy, to vám teraz ukážem, teda aj stanovisko Českej psychologickej spoločnosti, že vlastne dozrievanie človeka, respektíve vývoj mozgu, že končí až okolo 26. roku a sa preto neodporúča dovtedy robiť žiadne vážne rozhodnutie, čo sa týka rodovej identity a sexuálnej orientácie. A ešte také dôležité, že mladí nielen vlastne si robia možno aj srandu, niekedy recesia, niekedy vážne, akože koketujú s tou témou homosexuálnej príťažlivosti, ale naozaj sa akoby zaoberali zmenou pohlavia, tak je dôležité povedať mladým, že pohlavie sa nedá zmeniť. Napriek tomu, že sa to proste propaguje, že sa dá. Dá sa niečo chirurgicky vymodelovať alebo odoperovať, odstrániť. Dá sa hormonálnou liečbou niečo spustiť alebo zastaviť. Ale pohlavie sa nedá zmeniť. Je to treba povedať mladým. Pohlavie sa nedá zmeniť. Keby našli mŕtvolu človeka aj po rokoch a zobere sa kúsok kosti, tak z DNA sa dozvieme len, či bol muž alebo žena. Nie to, ako sa cítil. Čiže pohlavie máme zadefinované iba muž alebo žena. A v tom ja vidím aj takú duchovnú paralelu, že sa hovorí, že diabol je opica, hej, že diabol iba napodobňuje. A tu je tiež taká, vlastne to je fakt, hej, to je vedecká informácia, že pohlavie sa nedá zmeniť, iba napodobniť. Na záver, že sa hovorí teda, že naši názoroví oponenti hovoria, že sa ženami a mužmi nerodíme, ale stávame. V podstate pravda je taká, že sa ženami a mužmi rodíme, ale aj stávame. To nie je v rozpore. A ešte teda tie odborné informácie, to je prehlásenie Českej spoločnosti pre psychoanalytickú psychoterapiu k liečbe genderovej dysforie v detstve a dospievaní. Toto prehlásenie je z júna 2019. Tak tá Česká odborná spoločnosť,
to je z jej vyhlásenia, sleduje prudký nárast počtu jedincov, zvlášť detí a dospievajúcich so známkami diskomfortu týkajúceho sa pohlavnej identifikácie. Táto česká odborná spoločnosť pochybňuje doterajší trend v Českej republike k riešeniu problémov osôb s poruchou pohlavnej identity, hlavne pred dosiahnutím 18 rokov, považuje ho za nebezpečný a neetický. Psychologické hľadanie pohlavnej identity je proces, ktorý sa rozvíja od narodenia, majú na ňom podiel rodičia i spoločnosť. Nedostatočná pozornosť venovania skúmaniu a spracovaniu psychických príčin vedúcich k uvažovaniu o zmene pohlavia môže viesť k predčasným nezvratným zásahom do organizmu osôb s často neukončeným psychosociálnym vývojom. A že je teda tá česká odborná spoločnosť zdôrazňuje nutnosť úplnej informovanosti žiadateľov o zmenu pohlavia. Je potrebné vedieť, že tam dochádza k nezvratnosti fyzického poškodenia, k riziku nežiaducich vedľajších účinkov hormonálnych a chirurgických zákrokov, k možnému výraznému zhoršeniu psychického stavu a zvýšenému riziku samovražednosti a invalidity. Toľko vlastne z prehlásenia tejto českej odbornej spoločnosti a to je tiež ešte z ich internetovej stránky, kde sa vlastne píše o tom, čo som spomínala tam dole, je to tým tučným, že ten vývoj mozgu končí až okolo 26. roku a teda sa neodporúča dovtedy robiť nejaké vážne rozhodnutie, čo sa týka rodovej identity alebo sexuálnej orientácie. Odporúčané internetové stránky a literatúra homosexualita.sk, homosexualita.cz, priestor prijatia.sk, iftcc.org. Toto iftcc.org, to je vlastne americká organizácia psychoterapeutov, ktorí vlastne už mali stretnutia aj v Európe, teda na ktorých som sa asi na troch zúčastnila, mali také niekoľkodňové školenia. A oni vlastne vydávajú svedectvo o tom, ako sprevádzajú ľudí, ktorí majú teda pocit, že majú príťažlivosť k rovnakému pohlaviu. A mnoho z týchto ľudí bolo uzdravených. Ešte chcem povedať s takou úctou a s rešpektom, že rozumiem, že isté promile ľudí existuje, ktorí so sexuálnou príťažlivosťou k rovnakému pohlaviu nevedia nič urobiť, ale to je naozaj iba veľmi zlomkové. A aj pre týchto ľudí je vlastne odpoveď ako pre každého jedného z nás. Hovorí sa tomu aj tretia cesta, ale v podstate to je prvá cesta, hej? Pre každého jedného z nás a to je život v čistote, hej? Či sme slobodní, alebo vydatí, alebo ženatí, alebo zasvetení, tak proste nie sme zvieratka, sme ľudia a každý z nás sa snaží žiť proste v čistote. Hej? A to je odpoveď pre každého človeka s takou alebo takou príťažlivosťou. Odporúčaná literatúra, toto je vlastne pre mladých. Od Pala Hudáka, ďakujem, že si. Bez ochrany, to je od americkej psychoterapeutky, ktorá pri vysokoškolských internátoch pôsobila, veľmi silné svedectvá. Sexuálne oslobodená mládež, Skotovci muža a ženu, ich stvoril tiež veľmi dobré myšlienky. Toto je pre malé deti, vlastne ako to povieme našim deťom a pravda o vzniku života. A teraz vyšla nová kniha, ešte ju tu nemám, Láske sa treba učiť, tiež pre malé deti. Potom od Don Josefa Luscoňa je niekoľko takých brožúrok na prácu s mladými. Známa kniha od Gabriele Kuby, Globálna sexuálna revolúcia, od Jose Noriegu Eros a jeho poslanie. No a na záver, teda, jak som hovorila, tie nástrahy sú veľké, ale našťastie teda my sme vo víťaznom týme, hej, a Ježiš teda porazil zlo. Tak ja to tak vnímam, keďže nástrahy na naše deti sú veľké, čo sa týka duchovných nástrah, ale aj fyzických, a že my musíme urobiť maximum, samozrejme, ale my nemáme šancu ochrániť naše deti úplne. Tak my tak denne odozdávame naše deti Bohu, tak by som to tak s vami chcela zakončiť záverom tej našej modlitby každodennej. Panie Ježišu, Ty miluješ naše deti viac ako my. Veríme, že čokoľvek sa s nimi stane, Ty o tom vieš. Dôverujeme Ti, odovzdávame Ti ich, aby si Ty mohol konať v ich živote, nie podľa našej predstavy, ale podľa Tvojej múdrosti a lásky. Amen. Ďakujem vám za pozornosť. Asi to bolo náročné vyše hodiny, takto večer, prepáčte. Snažila som sa čo najrychlejšie. Áno. No povedzte vy nejaké. Aj
pôsobenie alkoholu je toto od 26 rokov horšie, ako do tej mozog dozrieva, že aj vysokoškolákov sa to týka, proste mladých do 26 rokov, že pôsobenie, zlé pôsobenie alkoholu na ten dozrievací mozog sa týka aj ich do tých 26 rokov, nielen do 18 rokov alebo mladších. Ja som inak obvodný lekár, a ktorý sa tomu trošku venujem, tak to som vyložil. I také... Eňo. Je prerušenie. My chceme pomenovať umelo vyvolaný potrat, tak hovoríme aborcia, lebo abortus, na celom svete sa to používa rôznych, čiže nie je interrupcia, lebo to je len prerušenie, môžeme prerušiť hru, vyučovanie a tak ďalej, ale tehotenstvo sa prerušiť nedá. Čiže takú zlepšovací návrh. Potom, čo sa týka, že čo by majú rodičia naučiť svoje deti, tam by som doplnil tú kolónku. Rodičia by mali podľa mňa vysvetliť deťom účel sexuality. Ako takú odraženie, na čo vlastne to je a ako si máme sexualitu chrániť tak, aby bola potom čo najefektívnejšia, ale najúčinnejšia v tom manželstve. No toto. A potom ešte otázku teda, že keď človek zistí, že má homosexuálne cítenie, tie rady dodrží všetko a ani po 26. roku sa nič nezmení, že či je vhodné, aby vstupoval do, napríklad do heterosexuálneho manželstva. Myslím si, že na to úplne paušálna odpoveď neexistuje. Ja som počula teda aj, teraz nie, že len Robert Spitzer alebo Spicer mal tie svedectvá, ja som počula teda svedectvo obrateného alebo teda uzdraveného človeka, ktorý žil homosexuálnym životom a dnes žije heterosexuálnym a je ženatý a tak. Čiže môžem o tomto svedčiť, ale nemôžem to povedať paušálne. Hej? Pretože poznám aj človeka iného, ktorý s tým nič nedokázal urobiť a proste žije sám. Je to vlastne veriaci človek a chce žiť riadnym sviatostným životom, žije sám. Ale ako som povedala, že to je vlastne cesta pre nás všetkých. Ja poznám veľa heterosexuálnych dievčat a chlapcov, ktorí si nikoho nenašli a proste žijú sami. Hej? Alebo teda všetci sa snažíme žiť tak normálne, hej? Čisto, verne a tak v tom stave, v akom žijeme. A o tom človekovi, ktorý žil teda tým homosexuálnym životom, chcem povedať to, že zamerne aj nepoužívam výraz homosexuál, pretože naozaj on cítil tú homosexuálnu príťažlivosť a aj tí odborníci hovoria, oni na to používajú skratku USSA, po anglicky unwanted same-sex marriage, same-sex attraction, to znamená, že neželaná príťažlivosť k rovnakému pohľaviu, neželaná sexuálna príťažlivosť k rovnakému pohľaviu. A je teda kresťan a on normálne praktizoval, žil teda, mal homosexuálny vzťah a že raz takto proste sedel, bol v prírode niekde vonku a volal na Boha, že Bože, preveď ma do tej cudzej krajiny heterosexuality. On sa normálne cítil ako že identifikovaný homosexuál a volal na Boha, aby ho zaviedol do tej cudzej krajiny heterosexuality a Boh naozaj začal premieňať jeho srdce, že sa zakrátko na to zoznámil s jednou ženou, s ktorou si veľmi rozumel a proste začali sa stretávať a stretávali sa a tak a on proste aj si uvedomoval, že sa z ňou cíti dobre, že sa možno aj zaľúbil, ale si nebol istý, či vlastne naozaj je heterosexuál, keď mu sa vlastne aj páčili muži a že sa mu nepáčia všetky ženy. A že vtedy si uvedomil, že veď to je v poriadku, že však sa ti nemajú páčiť všetky ženy, hej, sa ti má páčiť jedna žena, hej, že to je v poriadku, hej. A vlastne vtedy urobil to rozhodnutie, aj sa oženil a hovorím, ja som počula jeho svedectvo, no a úžasné, no. Tak rola muža a ženy spočíva v tom, že sa doplňajú. To je najdôležitejšie, čo si môžeme uvedomiť. A
ideológia gender sa snaží dokonca teda právnymi prostriedkami donútiť nás k nejakej unifikácii. Muž má svoju úlohu, žena má svoju úlohu. Keď ide pes oproti rodine, ktorá sedí na pikniku, tak kto vstane a toho psa ide zahnať? Žena alebo muž? No, vieme, hej? Muž. Potom, čo sa týka deti a matky. Muž nemôže byť nikdy maminka. Muž môže byť starostlivý, môže byť, však je aj láskavý, ale nemôže byť maminka. Proste nemôže byť, nedokáže. Ja mám bradu, nemôžem byť maminka. Čiže aj sa hovorí staré príslovie, že 100 mužov urobí tábor a jedna žena urobí domov. Takže asi tak. Super. Nech sa páči. Ja som sa chcela spýtať, že nakoľko sa vlastne robia takéto vysvetľujúce propagácie vlastne vysvetľovania o tých gender ideológií pre mládež, lebo my už čo postarší už vieme svoje, ale tá mládež vlastne, ktorá sa hľadá a hľadá pravdu o živote, a ktorá vlastne príde po nás, aby tiež si zachovala tie hodnoty, že nakoľko sa to propaguje vlastne v školách, alebo aj tak asi bolo dobre aj viac to propagovať tam, kde sa to propagovať dá. Teda, že tá gender ideológia zlá, je zlá, a teda, že nemôžeme byť voči tomu naostane. OK, áno. Marek mi hovorí, že nám zopakovať otázku, že nakoľko sa vlastne hovorí o tej gender ideológii v školách a mladí sú varovaní, nakoľko, či prebiehajú prednášky a tak. Neviem úplne zodpovedať na tú otázku. Myslím si, že v rámci náboženstva to dostávajú deti. Verím tomu, že aj na cirkevných školách sa dostanú k tejto téme aj na iných hodinách, možno aj na občianke, možno aj na triednickej a tak. Samozrejme, ale cirkevných škôl máme 5%, hej, ostatné sú vlastne súkromné a štátne alebo verejné. Neviem. Ja chodím teda do škôl, kde ma zavolajú, ale no, akože není toho veľa. No. Aj preto vlastne to ma tak hnalo, lebo ma začali teraz viac pozývať, dokonca aj na základné školy, že to riešia deti. Tak to ma vlastne dohnalo k tomu, že som to tak som absolvovala aj tie ďalšie školenia, že ako s deťmi, hore s mladými. Aj som tento letáčik pripravila, ktorý som fakt pripravovala asi pol roka, aj keď je tam, sa vám možno bude zdať, že je to málo textu, ale každé slovo som otáčala 10 krát. Mala som asi 5 recenzentov, aby to bolo v poriadku odborne, vedecky. V prípade, že by som mala nejakých oponentov, tak každé slovo si viem tam obhájiť. Hej. Ale vlastne kvôli tomu, kvôli mladým som vlastne urobila ten letáčik, lebo sa ku mne dostali také materiály pre mladých, ktoré naozaj im hovoria tú lož. Tak to by som chcela, aby sa dozvedeli pravdu. Farnosti, že robiť také prednášky, vlastne ty robíš Paľo Hudák, hej, ste len dvoja, alebo aj vec. Hej, že či sa nedá aspoň cez tie farnosti, cez farárov, cez oznámy a viac propagovať pre mladých, lebo robí sa pre rodičov, hej, ale pre mladých, pre decka, s týmto vysvetľovať. Beriem to ako podnet. Posuniem to tam, kde to treba posunúť, že skúsime možno teda aj no, poslať do farnosti takú informáciu. A rozmýšľam nad tým.
takto. Máme prierezovú tému výchova k manželstvu a rodičovstvu, ktorá teda má istý taký akože metodický materiál, do ktorého ale treba akože veľa dodávať aj svojich, aj samoštúdium, aj tak, čiže tam by sa to možno dalo. Máme aj ďalšie prierezové témy, osobnostný a sociálny rozvoj a tak ďalej, čiže akože tie prierezové témy, kde by sa to dalo vložiť, by možno aj boli. Hej? Čiže možno ani... Možno by aj nebolo treba úplne meniť učebné osnovy. Skôr ide o to, že či máme na to ľudí, ktorí by to v pravde povedali. Aj keď teda, už jedna veta mi napadá, že to, čo som v podstate aj dneska dala na Facebook, že veda a viera nikdy k sebe nemali tak blízko ako teraz. Pretože toto všetko, čo hovorím, to sa zakladá na Biblii a na vede. Hej? To sú vedecké dôkazy a v súlade s Bibliou. Áno, nech sa páči. Je to ako veľmi vecné, lebo vlastne sa aj schvaľujú, alebo teda akreditujú sa aj vzdelávacie programy pre ďalšie vzdelávanie učiteľov, alebo tak. A naozaj sú poschvaľované už aj také, že o rodovej rovnosti aj tak. Čiže je dôležité naozaj, kto sedí na ministerstve školstva, hej, ako zmyšľa, aké má ciele, aké programy chce schvaľovať. Aj toto, čo ty hovoríš, Eňo, aj učebné osnovy, však pedagogicko-organizačné pokyny sa pravidelne vlastne obnovujú, schvaľujú. No teraz je vlastne aj inovovaný štátny vzdelávací program, našťastie je v ňom výchova k manželstvu a rodičovstvu, sexuálna výchova tam nie je, hej, ale je to veľmi dôležité, že kto je nositeľom týchto hodnot, kto stráži to ministerstvo školstva, to je veľmi dôležité. No. Však aj teraz ako aj nejaké veci sa podostávali, hlavne cez tie NPCčka sa poschvaľovali. A ešte poviem, že ja vlastne som sa aj dostala k takej knihe, ktorá je, je to vlastne 13 učebníc pre deti od 5 do 18 rokov. Bola napísaná v Latinskej Amerike. Tie učebnice boli ešte viac ako pred 10 rokmi. Napísali to vlastne veriaci ľudia, katolíci, ale univerzitní profesori. Je to písané riadne sekulárnym jazykom, v podstate na osobnostný rozvoj sú tie knihy. A keď sme sa k ním dostali, som ich zakúpila asi 4, že 5., 6., 7., 8. ročník, z Anglicka sme ich zakúpili. Keď som si to pozrela, tak som si uvedomila, že tie knihy sú tak dobre napísané. Tam naozaj všetko je, aj ochrana zdravia, aj priateľstvo, aj vzťahy, aj kamarátstvo, aj tá homosexualita, aj všetky akože aktuálne témy a veľmi dobre je to napísané. Tak som si uvedomila, že keby my sme chceli napísať také knihy na osobnostný rozvoj, tak na to potrebujeme 10 alebo 15 rokov. Hej. No, tak vlastne sme sa rozhodli, že skúsime ísť cestou. Ja hovorím teraz zamerenie, ktoré veci zahmlievam, lebo sa to všetko nahráva. Dobre. Potom out of record vám môžem povedať aj podrobnejšie. No, takže sme sa rozhodli, že skúsime ísť cestou, že tie učebnice preložíme. Tak vlastne pre 2 ročníky sme už dali preložiť, pre 5. a 6. ročník. Mali sme aj množstvo rokovaní aj na ministerstve školstva, aj na EŠPU a tak ďalej. Zatiaľ sa nič ďalej ako nepodarilo posunúť, ale... keby proste akože bola väčšia voľa alebo viac otvorené dvere na ministerstvo školstva, tak vlastne, že by sa na to vyčlenila nejaká dotácia, ale to by tiež nebola dotácia, na ktorú by štát vykrvácal, hej? To by akože, no, nebolo až tak veľa a dalo by sa veľa vecí pomôcť a zachrániť, no. Ja si myslím, že pre veriaceho človeka je obrovská pomoc a podpora v tom výroku biblickom, že človek bol stvorený ako muž a žena. To je prvý princíp pre veriaceho. Čo sa týka všeobecne vzťahu chlapec-dievča, ktorý teraz vnímame ako veľký problém, je izolovanosť. To znamená neschopnosť otvorene bohato komunikovať a budovať vzťah. Hľadať to dievča, hľadať toho chlapca. Tu sa cíti človek taký, ako keby bol ohrozený vo svojich právach, vo svojich
kompetenciách, že sa musí vzdať niečoho, áno. A to je veľká prekážka, pretože vo vzťahu naozaj je potrebné vedieť sa vzdávať niečoho, čo nie je tak dôležité, ale to dôležité treba zachovať. Ako sa vy na to pozeráte, práve na toto otváranie sa dievčat a chlapcov, žien a mužov k tej komunikácii k sebe navzájom? Ja som totiž aj s manželkou, som vdovec už pár rokov, sme viedli snúbenecké stretnutia, áno. A 10 stretnutí sme vždy mali, hej. Boli veľmi bohaté. Boli nie ex katedra, ale boli v kruhu. To znamená, vzájomne sme si skákali do tej komunikácie. Oni vyslovovali svoje názory. Bolo to veľmi bohaté a mnohí dávali ostatným príklady. Viete čo? My sme tu s dvoma deťmi, áno, už sme zažili toto rodičovstvo a vám odporúčame, aby ste to, pokiaľ to môžete, nerobili. Lebo je to istá bolesť. My sme ju prekonali, dokázali sme dozrieť, že chceme si vybudovať zdravé manželstvo, ale keď vy môžete, ostatní, šírte túto myšlienku, hej, že ísť do manželstva naozaj vtedy a do toho vzťahu sexuálneho, keď je to manželstvo už pripravené a bohaté, a to je veľmi náročný proces práve v tom budovaní vzťahu a komunikácie. A myslím, že toto je veľký, silný rozmer komunikácie. Pretože tu som vlastne pôsobil aj v hnutí kresťanských rodín, áno, že som vychovával a učil manželov v komunikácii. Vzali sme si vzájomné príklady, dvaja manželia, muž a žena, manželka a manžel sa prihlásili. Áno, my chceme teraz odprezentovať nejaký náš problém, ktorý sme mali. My sme si to natáčali aj na video. Najprv boli veľmi proti. Že my budeme aj tam na tom videu. No skúsme to, potom keď to nie, tak to zmažeme. A zaujímavé je, že keď sme sa v nedeľu rozchádzali, tak hovoria mi, budeme mať aj na budúce tú takúto prezentáciu? A ja im hovorím, nie, však ste ju nechceli mať. Ale nie, chceme ju mať, je veľmi obohacujúca. Lebo tam totiž došlo k spätným väzbám, veľmi pozitívnym, obohacujúcim a vzájomne sa doplňujúcim. Takže to chcem povedať, že tieto procesy nás čakajú, aby sme ich otvorili. My seniori máme viac skúseností a treba ich dať, obohatiť mladých juniorov o tieto zážitky, o toto bohatstvo, pretože to je nesmierne bohatstvo pre mladých ľudí. To nie je otázka, to bol dobrý komentár, ďakujem vám. Ja by som sa teda chcel ako študent strednej školy opýtať. Chodím na cirkevnú školu. No a viem teraz, že keď vedenie školy ako keby nesúhlasí s námetom žiaka na to, aby sa hovorilo o tejto problematike na cirkevných školách medzi mladými, že či sa nedá nejako zabojovať o to, aby na cirkevných školách bola informovanosť o tejto problematike povinná. Mňa pozývajú na cirkevné školy, tak možno to nie je úplne všeobecné pravidlo, ale asi niekde to nechcú. To ako uznávam, že to tak môže byť. Môžem sa porozprávať o tom s prezidentom Združenia katolíckych škôl, aby sa to možno ponúklo aj nejak paušálne mailom alebo tak cirkevným školám. To môžeme urobiť. Už asi je dosť veľa hodín, ale ja vám ešte poviem o tom Overtonovom okne. Ľudská. No, nech sa páči. Mne napadla iba otázka, že pán mal veľmi dobrý komentár, že sme aj stvorení ako muž a žena, ale potom čítame v liste rímskym, že aj tak tam prichádzalo k homosexuálnym stykom a potom Pavol napomínal. A moja otázka je teda, že či náš prístup, keď chceme robiť túto osvetu, má byť rozdelený pre veriacich a neveriacich a možno, že ako byť taký dobre senzitívny, že ako s nimi hovoriť. Či to má byť paušálne, alebo máme rozlišovať tieto dve skupiny, keď robíme osvetu? A ešte sa chvíľa k tomu, vlastne, že či máte vo svojich radoch aj ľudí, ktorí sú neveriaci, ktorí sa k vám proste pripájajú tiež, hoci sú neveriaci.
Aha. V našich radoch, ako teda nemáme tak nejak neveriacich, ale čítala som, alebo počula som o svedectvách aj neveriacich, ktorí teda zmenili tento životný štýl. Skôr som počula teda takéto svedectvá. Čo sa týka tej vašej prvej otázky, či hovoriť ináč, alebo jak to odlišovať. Je pravda, že ja to dosť ako argumentujem tým, že žiť v čistote a tak. Ja hovorím napríklad na bisexualitu, hej, to je taká argumentácia, akože aj pre, bez ohľadu na to, či sme veriaci alebo nie. Lebo dnes aj niektorí ľudia hovoria, že sú bisexuáli, hej. Ja hovorím na bisexualitu, že je to morálny luxus, pretože už predpona sama o sebe by predurčuje neveru. A to je vlastne proti človeku, hej, proti šťastiu človeka. A to znamená, že keď niekto bisexuál, to znamená, že je heterosexuál, hej, prioritne. Ak teda k tomu pridá homosexuálny rozmer, tak asi to nemusí tak byť, hej. Tak poviem, čiže poviem, že je to niečo navyše, čo morálny luxus v mysle, že to nie je potrebné, práve že to zraňuje, hej. Či hovoriť s neveriacimi ináč, ja si myslím, že toto platí aj pre neveriacich, čo som povedala, že veď vlastne každý z nás sa snaží žiť normálne, hej. Akože takých ľudí, čo má 10 detí s 9 ženami, až tak veľa není na Slovensku, hej. Že väčšinou sa ľudia snažia žiť normálne, hej. V takom normálnom zväzku, alebo tak, že proste žiť proste v monogamnom zväzku, hej, alebo žiť čisto, ak teda nemá nikoho, možno to čisto, možno evokuje, že je to kresťanský pojem, ale proste žiť v monogamnom zväzku, alebo teda nežiť s nikým, hej. Bol aj taký film, že hovorím, čo som povedala, že Tretia cesta, neviem, či ste to videli, to tiež o jednom takom akože uzdravenom chlapíkovi, ktorý mal homosexuálne cítenie a on tam vlastne rozprával, ako ho to strašne trápilo a že stále nad tým rozmýšľal, že on je homosexuál a bol veriaci a že on je homosexuál a že ho neprijímajú v cirkvi a tak. A že jedného dňa pochopil, že on není homosexuál, ale že on je David, hej. A to je to, že vlastne pochopil ten iný rozmer, že proste nepreceňovať tú našu sexualitu, hej, že to je proste len jedna súčasť nášho života a že tá sa môže podriadiť ostatnému vlastne zdravému životnému štýlu. No. Častočne som odpovedala. Hej, jednoduchá paušálna nie asi. No. Ľudská? No. Hej, no. Poviem oknu. Hej. Vieš čo? No, tak, hej, že neviem, že či niečo vyhodnocujem ako úspech, hej. Akože tých zápasov bolo veľa. Nie vždy mám spätnú väzbu. Hej. Teraz tu mi Monika ukázala, že takto po prednáške, ale neviem, či to sa hodnotí ako úspech. Nie vždy mám spätnú väzbu. Neviem, či niečo mám ako vyhodnotiť ako úspech. Ja tak si myslím, že je to možno aj dobré, že nemám vždy spätnú väzbu, hej, aby som nebola pyšná, že nech si Pán Boh urobi svoje veci a nech Boh koná v našich srdciach, nech sa Boh oslaví. A ja si myslím, že Boh sa dotýka srdc. Hej. Aj tak si myslím, napríklad, aj keď som bola v tom výbore pre rodovú rovnosť, že nie vždy ma chceli počúvať, keď som hovorila o niektorých veciach, ale ja som to tak vnímala, že možno sa to dotklo čo len jednej duše a že verím, že to malo zmysel. Hej. Ale... Áno. Áno. Skôr možno tak, ale to vôbec nepatrí do kategórie úspech. Že keď vlastne akože chodím so svedectvom, tak mi Pán Boh niekedy akože dopraje spätnú väzbu, hej, že boli uzdravenia na základe toho, že človek uveril alebo tak. Ale to nie je vôbec môj úspech. Je to akože proste Božia moc a Božia veľkosť a Božia láska, ale mi akože Boh doprial tú spätnú väzbu občas. Hej. Ale nemám akože spätnú väzbu. Tak. Monika? Čoho?
to Evertonovo okno, hej? To vám poviem, lebo volal mi Dodo Predač zo Zlatých Moraviec, jak som tam bola na prednáške, že Renátka, ty vždycky preskakuješ to Overtonovo okno. To povedz, lebo to je najdôležitejšie. Dobre. Takže to Overtonovo okno. Overton bol americký psychológ, ktorý zomrel v roku, myslím, 2004 ako mladý, nejakých 43 ročný alebo tak. A on rozvíjal teóriu, že každý pojem má v spoločnosti svoje okno možností. To znamená, že môžeme s akýmkoľvek pojmom pracovať v spoločnosti tak, že zmeníme názor spoločnosti na ten termín. A toto sa vlastne dnes deje, že to, čo sme považovali v minulosti za nepriateľné, sa to tak podsúva pod prahovo do nášho podvedomia, že to pomaly považujeme za akceptovateľné, hej? A to, čo bolo absolútne, je vlastne relatívne dnes. A teda poviem vám to na konkrétnom príklade, aby to nevyzeralo, že hovorím o všeobecných pojmoch alebo abstraktných, že on to vysvetľuje na pojme kanibalizmus, ten Joseph Overton, že kanibalizmus je v spoločnosti nepriateľný, každý vie, že je to proste zlé, že je to v podstate vražda, človek musí teda zabiť človeka, aby ho mohol požierať, hej, a to je proste akože niečo neakceptovateľné. Ale chceme kanibalizmus proste zasiať do mysle ľudí tak, aby bol priateľný. A teraz ako na to? Tak najprv treba len hovoriť. Len veľa hovoriť o kanibalizme, len písať. Proste písať na internetových portáloch a rôznych článkov a proste písať o kanibalizme. Len tak proste čokoľvek. Samozrejme, že ešte v negatívnej konotácii, ale takže, no, že tam stroskotalo lietalo, zachránilo sa zo pár ľudí a oni vlastne prežili vďaka kanibalizmu. Hej, že jeden druhého pojedli a takto sa zachránili. A potom, že stroskotala loď a prežili vďaka kanibalizmu. A však vlastne sú také ostrovy na svete, kde normálne funguje kanibalizmus a vlastne je to v pohode. Čiže treba o tom veľa hovoriť. Potom už treba aj akože s pozitívnymi nejakými informáciami to spojiť. Napríklad, že však ľudské meso obsahuje veľa bielkovina. A tak proste a treba teda o tom len hovoriť. Ale stále ako normálni ľudia sa vlastne tomu bránia. Hej, že pomoc, stop, však ako o čom hovoríme, jak môžeme kanibalizmus spájať s niečím dobrým, tak treba nahradiť eufemizmom, treba vymyslieť nejaký jemnejší výraz, tak slovo kanibalizmus nahradíme pojmom antropofília. A už teda nepracujeme s pojmom kanibalizmus, ale antropofília. Hovoríme, že a tam sa vyskytuje antropofília, tam, a už hovoríme, všade sa proste píše o antropofílii. A teraz treba vyťahovať akože celebrity, že a vy ste nevedeli, že tento spevák je antropofil, hej? A vedeli ste, že ona je antropofilka. A treba pozývať do relácií, urobiť proste talk show a venovať sa senzáciám a týmto témam a pozvať antropofilku na rozhovor a teda fú, aké je to zaujímavé a že vy ste to zvládli a že máte tú odvahu a vy s tým a povedať to a tak a robiť vlastne s antropofilov v odzovkách hrdinou a sa to proste presadzuje a u ľudí sa normálne mení mienka, už zabudli na ten kanibalizmus, už vlastne hovorím iba o antropofílii, o antropofiloch. Aj keď sa teda ešte stále niekto nájde, kto kričí, tak ale už je to tak pozitívne vnímané u mnohých ľudí, že vlastne treba zmeniť k tomu legislatívu, lebo vlastne stále zabitie človeka je vražda a zjesť človeka je teda istá uchýlka, no tak treba zmeniť legislatívu. Tak sa urobí novela zákona, že vlastne vražda za účelom antropofilie nie je trestný čin a vlastne zmenená legislatíva, prostredie úplne otvorené antropofilii. A už je to populárne, je to v legislatíve, je to normálne. A tí ľudia, čo kričia, že počkajte, to je kanibalizmus, to je chore, tak tí sú považovaní za radikálov, extrémistov a sú vytlačení na okraj spoločnosti. Hej. A toto sa vlastne dnes deje v oblasti rodovej rovnosti. Nech sa páči. Áno, to sa deje, že vlastne tí ľudia, ktorí ako poukazujú na to nenormálne spoločnosti, sú považovaní za... Vlastne sa vymýšľajú nové termíny, čo som aj hovorila, na znemoženie nepriateľa, napríklad homofób. Hej. Končíme? Dobre, tak vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Keby niečo, môžete mi napísať na Facebook alebo na e-mail renata.ocilkova@gmail.com. List, to je ešte lepšie. Dobre, ďakujem, pekný večer ešte.